Keby som že šielhala, tak nikdy, ani raz za celých 10 rokov. Zo začiatku sme nevedeli úplne mňa zaradiť teda ako poslankyňu niektorí takí tí sprievodcovia. Ste ťa milili so stážistkami? Áno. Čas s mojim kocúrom. Ako to vyvažuješ? No, pýta veľa pozornosti, akože víkendy sú akože o kocúrovi, áno. Pozdravujeme Kirima. Karo raz odišla z nejakého zasadnutia, lebo musela ísť otvoriť či zavrieť okno kocúrovi do bytu. A to nie je pravda. Trvali mu zuby, podľa mňa. Nie, že pršalo. Áno. Takže aj takéto príbehy píše Európsky parlament a s deťmi je to ťažké. Buď mám pocit, že robím málo na jednom fronte alebo na druhom a väčšinou, že na obidvoch. Nie je pravda. Ani na jednom, aj na druhom fronte nerobíš málo. Z nejakého sa pýtal niekto naozaj múdry. Veľmi múdry, taký naozaj, že inteligentný človek. Taký, že rozmýšľa. Aj taký, podľa mňa, akože aj pekný. Tak mužský zrelý. Keďže Amerika nás postavila do pozície, v akej sme teraz, že sa sťahuje postupne z tej prítomnosti v rôznych oblastiach. Teraz má Európa príležitosť sa, tak ako poviem to tak veľmi polopate, postaviť na vlastné nohy, aj čo sa týka technológií, zainvestovať do inovácií, do výskumu, bez toho sa ďalej nepohneme. A ako napísal, alebo ako povedal Mario Draghi vo svojej správe, Európa je bohatá a bude bohatá, ale sme príliš pomalí a potrebujeme viacej inovovať, potrebujeme zbohatnúť a potrebujeme byť dynamickejší, ako sme.